Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons. Takže čaute ľudia, dneska sa pozrieme na ďalšiu reakciu a dneska tu máme reakciu na veľmi, ale že veľmi talentovaného youtubera, ktorý si hovorí Lukix TV a môžem povedať, že je to fakt, že najlepší youtuber na GTA San Andreas, má necelých 20 fps, čo môžeme si pozrieť gameplay, nebojte sa, neseká video, to vážne sekala mu vlastne sekalo GTA San Andreas, nechápem, jak je to možné, ale proste no ja neviem, či mu pri tej hre vlastne nevyhorel počítač, lebo to je fakt, že neuveriteľné. A na čo natáča na YouTube, kurva, keď na to nemá prostriedky, ty kokos. A okej, ideme sa na to pustiť, nebudem tu furt hovoriť o jeho krásnej mačičke a krásnom L-ku, ktoré si stiahol určite z internetu, ale okej, aj intro podľa mňa si stiahol internetu, len tam dopísal slovička, ale okej, si porovnaj moje intro a tvoje, takže okej, nebudem to riešiť a ideme sa pozrieť. Okej, sme späť v tom videu a upozorňujem vás, to neseká moje video, teda moje nahrávanie, to vážne mu takto seká hra, prisahám vám. Tak tomu, pozri, on ide do nastavení, hej, pozrite sa, ja som vám hovoril, aha, on si ide niečo spraviť. Hej, on si ju dal na 800x... Hej, on si musel dať San Andreasko na 800x640. To už čo je za komp, kapu? A ty chceš natáčať? S kompom ranka minus 2 GB, really? Pozrite sa, jak mu to ide. Pre boha, však to sa nedá pozerať. Už to sa radšej hraj na mikrofón, keď ty kokos. Ohrievaj si to, okej. Myslím si, že tuto vážne stačilo let's play, ktorý nie je ani komentovaný. K tomu je to hashtag 1, part 1 a ešte k tomu nedal, no nemá k tomu ani druhý diel proste. Takže OK, je to fakt, že super rozbehnutá séria, wow, gratulujem ti. A let's play bez komentára, ja si myslím, že to nedáva žiadny zmysel a San Andreasko, jak ti môže San Andreasko lagovať, mi povedz pre boha, však to ani možné nie je, aby ti San Andreasko lagovalo, však to je proste nemožné. Ale nie, u teba je všetko možné. OK, ideme sa pozrieť na jeho... Hej, ideme sa pozrieť na jeho intro a skúste si to porovnať s mojím introm, OK? OK, ideme na to. Now you claim that it's you on the tips of the tongue. And if you're proud of what you had to kill to get your thrill, well, I bet it stings to give up. A toto kurva bolo celé video. Toto bolo celé video. A viete, aký toto video má názov, že subscribe. Toto video má názov, že subscribe. OK? A videli ste jeho intro, fakt, že super. Porovnajte si to s mojím. Wow. Musím zatlieskať. YouTube, to ako kde ste dospel, kurva? To kde ste ako... kde sa tento youtuber vynoril? Z jakej močky, ty kokos? Však to už je lepší vaďák. Pre boha. Však toto nie je normálne, takéto videá. Videá s názvom subscribe, to je už samý cancer o sebe. Lenže tento človek to... Ja proste nemám nervy na toto. Ja proste nemám. Jaký cancer, hej. Choď domov, choď tam si hrať na pieskovisku, boha. Mal 20 fps San Andreasku, ty kokos, ja na to nemám. I love to watch you lead, I'm taking that instruction. You're a painter in the art. Wow, GTA 4 Stunt Compilation, wow. Čo keby si tak skúsil natočiť z GTA 5 a nie z GTA 4, ty hád, hej. GTA 4 už dneska preboha nikto nesleduje. A ešte tá hudba autistická, hej. Seduction, and maybe you could throw me on your canvas Friday night, we could meet up on your campus. Po 21 sekundách ma to vôbec nebaví. Ukáž na komentáriky, žiadne, wow. OK, ja sa vyjadrím, no, zatiaľ žiadno. Ja sa vlastne vyjadrím k tomuto kanálu. Tento kanál, ako si môžete všimnúť, dáva odbery tým, čo určite dávajú subs za subs.
Toto môžete určite vidieť, pozrite. Všade tu má odbery. Ja také prípady poznám, pozrite. Všade tu má odbery. To nie je normálne. Pozrite, všade. Kompost. Proste niektorí ľudia, keď im dáte odber, tak oni vám ten odber vrátia. A proste takto vidíte, proste on dá každému odber nejaký ksí, taký debiliny. Proste má tu aj známych, áno, berem, ale on tu má aj neznámych, to proste sub za sub, to sa nedá. Proste ja nemám slov v dnešnej dobe, ak dneska, pozrite, jak dneska sa získavajú sub, tak to proste není možné, proste není možné, no. Takže OK, ak sa vám toto videjko, Kencerovské videjko ľúbilo, dajte like, koment, odber, ja sa s vami lúčim, užívajte víkend a čau.